Ak si chcete užívať svoj televízor skutočne naplno a mať pri sledovaní filmov prvotriedny zážitok, dajte si ho u nás nakalibrovať. Postaráme sa však nielen o to. Váš nový televízor pre vás pripravíme na okamžité používanie. Skontrolujeme zariadenie aj s jeho balením, zaktualizujeme firmware televízora, naladíme programy podľa vašich požiadaviek, k televízoru primontujeme stojan, no a profesionálnou sondou nastavíme jeho prirodzený obraz. Ako to funguje? Sondu najskôr nasadíme na televízor a umiestnime na stred obrazovky. USB konektor sondy následne pripojíme k počítaču, v ktorom je už pripravený kalibračný softvér. K celému procesu používame aj Blu-ray prehrávač, do ktorého vložíme optický Blu-ray disk s testovacími vzormi, podľa ktorých sa vie kalibračná sonda správne riadiť. A potom už nastavujeme dôležité parametre, presne podľa výsledkov zmerania. Venujeme sa jasu, kontrastu, farbám a ich teplote. Takouto kalibráciou dosiahneme nastavenie prirodzených farieb vrátane čistej bielej. Rovnako však aj dobrú viditeľnosť v tieňoch a zároveň aj neporušenú farebnosť v 3D okuliaroch. Skalibrovať vieme akýkoľvek televízor s plochou obrazovkou, ktorý si u nás vyberiete, ale aj ten, ktorý už nejaký čas doma používate. Stačí ho priniesť. Kalibráciu robíme vo všetkých predajniach Naj Elektrodom.